Ukážme si ďalší zaujímavý trik, ktorý vám môže vylepšiť vašu efektivitu práce s Excelom. A keď pracujete už nejaký čas s Excelom, poznáte rôzne funkcionality a používate rôzne funkcionality, ktoré sa nachádzajú na jednotlivých kartách, napríklad na karte domov, na karte vložiť, na karte kresliť, na karte rozloženie strany, vzorce, údaje a tak ďalej. A zrejme používate niektoré z týchto funkcionalít častejšie ako iné. A ak je toto váš prípad, tak môže byť pre vás výhodné si pridať funkcionality hore na túto zelenú lištu na tzv. Panel rýchleho prístupu. A poďme sa teraz pozrieť na to, ako. Predstavte si, že často používate kopírovanie formátov, túto štetôčku kopírovania formátov. Tak, chcela by som ju mať hore na lište, aby som ju nemusela stále dohľadávať na karte domov. Toto je veľmi, veľmi pekný, jednoduchý trik. Pozrite sa na to. Presuniem sa kurzorom myši na štetôčku kopírovania formátov, urobím pravý klik a Excel mi ponúka možnosť pridať na panel s nástrojmi rýchly prístup. Takže klikám na to ľavým tlačidlom a všimnite si, že štetôčka sa mi tu pridala. Ak by ste, povedzme, používali často kontingenčné tabulky, prejdeme na kartu vložiť, mám tu možnosť kontingenčná tabulka, môžem sa dokonca rozkliknúť na tento drop-down. Ak robím často kontingenčky, teda pivotky z tabuľky alebo rozsahu, ktorý mám na hárku, urobím na túto možnosť pravý klik, pridať na panel s nástrojom rýchly prístup, ľavý klik, hotovo. Mám pridávanie kontingenčiek tu hore. Takto si môžete popridávať rôzne funkcionality, ktoré sú prítomné na hárkoch, a teda ideálne tie, ktoré často používate.